Kategória šport. Nízka vzrastom, veľká bojovnosťou. To je naša tenisová jednotka Dominika Cibulková. 5-násobná držiteľka titulu Tenistka roka. Začiatkom roka na Australian Open v Melbourne prepísala dejiny slovenského ženského tenisu, keď sa ako prvá naša tenistka v histórii prebojovala do finále Grand Slamového turnaja. Kariéra legendárnej trénerky Hildy Múdrej trvala takmer 50 rokov, ale jej hviezdnym obdobím boli roky, keď sa venovala najúspešnejšiemu slovenskému krasokorčuliarovi v histórii Ondrejovi Nepelovi. Začala som s malými deťmi a potom celkom náhodou som sa teda dostala aj k Nepelovi. A toho som trénovala 13 rokov. Nikto iného netrénoval a vlastne som s ním žila až k jeho smrti. Paralympijská plavkyňa Margita Prokajnová je príkladom obrovskej bojovnosti, nezlomnosti a vytrvalosti. 4-krát úspešne reprezentovala Slovensko na paralympijských hrách, kde získala 3 strieborné a 1 bronzovú medailu. Je majsterkou Európy aj majsterkou sveta a držiteľkou niekoľkých európskych rekordov. Asi od narodenia som športový typ, mám rada pohyb, takže bolo mi to také prirodzené a jednoducho robila som to spontánne a s radosťou.